Pôjdeš donútra. Pôjdeš, Pálko? Áno, pôjdeš donútra. Čo ste urobili jednému z týchto najmenších, mne ste urobili. Toto bola myšlienka, ktorá viedla aj našu matku, zakladateľku, sestru Máriu Rúženu Nesvadbovú k tomu, aby v čase vzniku našej kongregácie poslanie, ktoré plníme, bolo aj starostlivosť o sociálne slabých, postihnutých, aby teda sociálna charitatívna činnosť boli v popredí. Naša materská škola je teda zameraná pre deti so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. V triede môže byť najviac 6 detí, tak to je prvý rozdiel oproti bežným materským školám. Ďalší rozdiel oproti bežnej materskej škole je, že ako cirkevná škola celé naše vzdelávanie, výchova detí je vedená v tomto duchu, v kresťanskom. V súčasnosti tu máme zriadenú spojenú školu svätého Jozefa, internátnu. To je špeciálna materská škola, špeciálna základná škola a praktická škola. Ešte budeme vyberať? Ďalšie subjekty sú už viacej so sociálnym zameraním, a to je detský domov svätého Jozefa a sociálne centrum svätého Jozefa. Nebola to červená? Bola zelená. A teraz jaká? Červená. Deti, ktoré majú rôzne také spastické stavy, krčové, tak po masážach bývajú uvoľnenejšie, pomáha im to. Aj teraz tu máme teda chlapčeka, ktorému kolegyňa zrovna robí takúto masáž a veľmi mu to pomáha. Dobre to bolo? Bolo. Naši zamestnanci sú veľmi dobrí, aj ako pracovníci, aj ako kolegovia a takisto môžem povedať aj ako praktickí kresťania. Hneváš sa, či nie? No veď. No veď. Šimonko, máš rád masáž? Isto? Super. Robí sa masáž celého tela, hej? Takže či už brúško, hrudníček, ruky, nohy, chrbátik. Vlastne je to u každého individuálne, podľa diagnózy, podľa stavu. Dnešná spoločnosť je väčšinou zameraná na všetko, čo je perfektné a super a čo má v tých ľudských očiach akoby nejaký nedostatok alebo nejaký mínus, tak je tá tendencia to odstraňovať a zaznávať. Ale nás naša práca presvieča, že práve naopak tieto deti, títo jedinci potrebujú našu takú aj pomoc, aj lásku, aj opateru a oni sú vlastne prínosom pre túto spoločnosť. Veľmi radi sa modlia. Kostolík máme, len prejdeme cez cestu. Veľmi radi chodia do kostola. Zapájajú sa aj do farských aktivít, či je to už modlitba svätého Ruženca. Takisto birmovanci sa zapájali do aktivít, prípadne aj nejakú brigádu okolo kostola. Ale myslím si, že hlavne tie ich modlitby, že majú silu. Obidvo mi robí aj to. Dobre, máme pracovnú činnosť doma cez ručné práce. Buď vyšívame, vyrábame niečo z papiera, strihame alebo chodievame do kuchynky. Každý deň, keď sa naobedujeme, tak máme chvíľkový odpočinok. Po obede máme buď pohybovú terapiu na vonku sa hráme, alebo muzikoterapiu, počúvanie hudby, alebo chodívame na počítače. Mnoho našich detí dokáže sa tešiť z maličkosti, z toho, že naučí sa písať písmenko, naučí sa dobre obuť topánku, on sa z toho teší a my sa učíme pri nich tešiť sa z maličkosti.